V okolí Brezna aj Banskej Bystrice. Ulicami sa valila polmetrová voda, ktorá strhávala mosty a dostala sa až do domov. A ako zistila Katka Kováčiková, v Čiernom Balogu sa na cestu zosunul svah. Búrka narobila problémy na celom Horehroní, iba v Čiernom Balogu bolo pod vodou 40 domov a pivníc. Veľká voda sa privalila z nenazdania, po prietrži mračien sa v priebehu niekoľkých minút ocitli pod vodou celé ulice. Strhlo mosty a dokonca aj kus premočeného svahu. Ten zatarasil celú cestu v časti Dobroč. S pomocou ťažkých mechanizmov sa ju miestni snažili sprejazniť, podarilo sa to až po polnoci. Podobne to vyzeralo aj v Brezne či v obci Ponická Huta. Tu voda dosahovala takmer pol metra. Cesty pripomínali skôr rozvodnené potoky. Ľudia si stavali provizorné hrádze a snažili sa tak odraziť vodu od svojich domov. Hasiči v Banskobystrickom kraji zasahovali až v 19 obciach. Škody na zničenom majetku presiahnu tisícky eur. Na Oravskej priehrade v noci na dnes